Ak rozmýšľate nad kúpou nehnuteľnosti, nad investíciou do nehnuteľnosti, tak najdôležitejšia otázka číslo 1, kde investovať? Lokalita. A ja vám teraz predstavím dva krásne projekty. Demenová rezort, Mara Holiday Resort, v ktorých sa určite oplatí investovať. Demenová rezort sa nachádza len kúsok od lyžiarskeho strediska Jasná a Demenovskej doliny. A to znamená jedno. Žije to tu počas celého roka. Zima patrí lyžiarom, leto turistom a rodinám a celý rok si tu hostia užívajú wellness a moderné vybavenie apartmánov. A vďaka profesionálnym správcovským službám sa o všetko postará niekto iný. Vy ako investor len sledujete garantované výnosy a užívate si investíciu bez starostí. Mara Holiday Resort. Ak hľadáte pokoj pri vode, Mara Holiday Resort je ako stvorený pre letných návštevníkov. Hlavná sezóna je tu hlavne v lete, no na svoje si tu prídete aj mimo sezóny, pretože aj tento rezort je vhodný ako celoročná destinácia a zároveň investícia. Priamo pri Liptovskej Mare si ľudia užívajú vodné športy, oddych a krásne výhľady. Rezort sa nachádza v oblasti, ktorá rýchlo rastie na popularite aj cene. Či už máte radi hory, alebo milujete vodu, cykloturistiku, turistiku, tak v oboch prípadoch ide o lokality s výnimočným potenciálom. Mara Holiday Resort a Demenová Resort sú dôkazom toho, že investícia na Slovensku má zmysel. Investovať do nehnuteľnosti sa oplatí. Tak poďte s nami do toho. tatrainvest.sk, tam vám poskytneme radi všetky ďalšie informácie.